U nás na východe, mne sa strašne páči, že u nás ten alkohol práve naopak prebudza také filozofické veci, momenty. Že ja som koľkokrát zažil, ja som strašne nadchodil so svojim otcom a so starým otcom do krčmy, lebo tí chlapi tam sedeli a to bolo, už vedeli, že majú ísť domov a teraz hovorí, čo Jožo, dáme ešte jeden. A hovorí, žalúdok vraví áno, rozum nie. A rozum je múdrejší. A múdrejší ustúpi. A to bola taká ľudová múdrosť v tom. To aj v jednom filme bola odhalená príčina alkoholizmu. Nejaký správca takého penziónu si rád prihol a zavolala ho riaditeľka a hovorí mu, prosím vás, vy ste taký fajn človek, aj sa dá na vás spoľahnúť, ale prečo toľko pijete? A on hovorí, viete, ja by som ani nepil, ale človek si dá jeden pohárik, potom druhý, začnú sa črtať perspektívy. Ja, to je tá príčina. Áno, perspektívy sa vždy začnú. Da, ja som raz doniesol, takú, keď som bol v Kambodži a vo Vietname, tak som jednému kamarátovi doniesol fľašu vodky a v nej bol had. Ja, to sú také ich, no. Áno, a potom asi nejaké 3-4 roky sme spolu boli na hríby, lebo tak. Tak hovorí, dáš si, nie? Dáš, mám tú slivovicu. A vidím had v tom. A hovorí, ty si to až teraz otvoril? Nie, to už je asi 6. Hada som to nedal. Tak som si nedal už. No.